evakuácii mesta Sibirsko Zvolenca, pán prvá rádia, naša vedúcia to rozhodná, pán, sa páči. Ďakujem za slovo. Takže dňa 21. marca 2018 bola doručená na mesto Zvolen petícia za urýchlenú výstavu parkovacích miest na sídlisku Zvolen Západ s nasledovným znením. My, obyvateľia sídliska Zvolen Západ, žiadame mestské zastupiteľstvo, aby na sídlisku Západ Tepličky urýchlene zrealizovalo výstavu približne 600 parkovacích miest a čo najskôr zverejnilo konkrétny harmonogram ich výstavby. Ďalej sa v tom odôvodnení píše, že počet parkovacích miest na sídlisku je dlhodobo nedostatočný. Momentálne sa nachádza 2140 parkovacích miest na sídlisku a chýba 600 parkovacích miest. Teda z tohto dôvodu sú obyvateľia sídliska nutení parkovať na miesta, ktoré sú nie sú na to určené. Podpísaní pod túto petíciu obyvateľia považujú túto situáciu za neúnosnú a myslia si, alebo zastávajú názor, že parkovacie miesta na sídlisku je možné ešte stále stavať a opierajú sa o urbanistickú štúdiu, ktorá bola zobratá na vedomie v mestskom zastupiteľstve v roku 2011, ktorej sa píše, že na sídlisku je možné postavať 3815 parkovacích miest. A petíciu podáva, alebo zodpovedná osoba za petíciu, kontaktná osoba je pán inžinier Marian Prváš, Samozámodskej ulice 36 vo Zvolene. V podstate my pri vybavovaní tejto petície sa opierame o materiál, ktorý bol predmetom predchádzajúceho rokovania mestského zastupiteľstva, ktorý sme teda nachystali v spolupráci s výborom mestskej časti Západ Tepličky a ten materiál bola to vlastne územnoplánovacia informácia o stave parkovania na sídlisku Západ Tepličky. Takže veľa z toho materiálu sme prevzali aj do vybavenia tejto petície, tak ja to možno len v krátkosti zrekapitulujem. V prvej časti vybavenia petície uvádzame komplexné informácie o urbanistickej štúdii revitalizácia sídliska. V podstate možno povedať, že to, čo je v texte petície, odpoveda tomu, čo sa píše v tej urbanistickej štúdii. A ďalej v ďalších bodoch dokladujeme, alebo uvádzame, že v roku 2015 až 2018 bolo na sídlisku celkovo zrekonštruovaných 363 parkovacích miest a došlo k navýšeniu 157 parkovacích miest. Bolo to teda najmä rekonštrukciou ulice Tuska okolo materskej školy a pôvodne rozostávaného objektu materskej školy, teraz už objekt Central Park na Volianskej ulici a parkovisko za Bambusom. Ďalej tu uvádzame, čo mesto plánuje v rokoch 2018 až 2020. V roku 2018 až 2020 na samotnom sídlisku má mesto naplánované investičné zámery, ktoré zabezpečia komplexnú rekonštrukciu 495 parkovacích miest a navýši sa počet parkovacích miest oproti súčasnému stavu o 250 parkovacích miest. Stane sa to teda tak, keď zrealizujeme 4 uvedené investičné zámery, výstavu parkoviska na Nográtych ulici, ktoré sa začne budovať tento rok, rekonštrukciu miestnej komunikácie Imatra, prvá etapa bude zrekonštruovaná tento rok a máme nachystanú projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu Strážskej cesty. Okrem toho tu ešte pre takú komplexnú informáciu uvádzame, že v roku 2018-2020 máme v úmysle vybudovať parkovacie miesta aj v prilahlej lokalite k sídlisku Západ Tepličky v lokalite Bariny, kde máme naplánovaných 97 parkovacích miest pre úparisko a 169 parkovacích miest pripravovaných parkovacích zóne na Barinách. Týmto spôsobom sa vybuduje ďalších 266 parkovacích miest a uvádzame tu, že nemáme v úmysle tie parkovacie miesta nejakým spôsobom regulovať, kto na nich má parkovať, čiže budú k dispozícii obyvateľom sídliska Západ Tepličky. A najmä teda predpokladáme, že mimo sezónu, pretože letné kúpalisko je sezóna záležitosť, v ostatných častiach roku to kúpalisko bude plne k dispozícii obyvateľom sídliska Západ Tepličky. Takže záverom, keď to nejak zrekapitulujeme, tak ako uvádzame v tomto pláne, ak sa nám podarí zrealizovať tie investičné zámery, ktoré máme naplánované pre rok 2018-2020, tak sa vybuduje na sídlisku ďalších 250 nových parkovacích miest a 266 parkovacích miest v prilahlej lokalite v Bariny, čo je dokopy 516 parkovacích miest, čiže blížime sa
sa k tomu číslu, ktoré požadujú obyvateľia v tej petícii, kde hovoria o 600 parkovacích miestach. A na záver tejto petície teda uvádzame ešte, že ďalej intenzívne rokujeme, ako ste videli aj v dnešnom rokovaní o výkupe pozemkov pre parkovacie domy a intenzívne rokujeme aj s potenciálnymi investormi, ktorí by mali záujem zrealizovať parkovacie domy na sídlisku Západ v Tepličke. Takže v podstate tejto, máme za to, že tejto petícii takmer v celom rozsahu vyhovujeme a harmonogram budovania parkovacích miest v tejto odpovedi zverejnili. Návrh na vybavenie petície bol prerokovaný v komisii dopravy, v komisii výstavby a územného rozvoja v Mestskej rade. Všetky tieto tri poradné orgány mestského zastupiteľstva súhlasia s týmto návrhom na vybavenie petície. Súhlasia vybavenie petície. Ďakujem za slovo. Ďakujem, otváram diskusiu k návrhu, možno mi sa páči. Ja viem, pán Brvá, že len skôr pani poslanca podľa rokovacieho poriadku, takže o tom mám tam slovo. Pán poslanec Galavík. Som veľmi rád, že sa našli pán ľudí, ktorí teda ocenujú to, že naozaj na západe sa niečo robí a že teda nás chcú podporiť tú petíciu, aby sa robilo ešte rýchlejšie. Takže tým pádom je veľmi dobré, že sa na spolupráci s občanmi naozaj myslím si, že dokážeme to budovať tých miest čo najviac a na druhej strane ešte stále sú tam miesta naozaj na tých parkovacích domy a preto by som bol rád, keby sa čo najviac sa mesto snaží o výkupu tie pozemky, lebo aj na konečnej Tulskej, tam sú tie možnosti dostávať ďalších parkovacích dom a myslím si, že to je práve už aj mesiac o tú hranicu tých 600, čo vlastne momentálne sa požaduje. Takže myslím si, že je to všetko v poriadku, tak ako to je a myslím, že postupujeme na veľmi dobre. Ďakujem. Toto má niekoľko výhod, čo existuje, je asi dvakrát väčšie ako Bariny a
dokonca je bližšie k najvyššiemu paneláku ako Barini. Ale toto test vo svojej odpovedi neuvádzate. Svedčí to o tom, že externé parkoviská nepovažujete za riešenie pre občanov Sídlecka. Pretože keby ste to považovali, tak by ste to sem uviedli a rovno by petícia mohla byť vlastne už vybavená. Ale vy to nerobíte, lebo asi viete, že občania nechcú toto riešenie, nemôžu zároveň parkovať mimo Sídlecka v tom testu. A dokazujete to aj tým, že nielen, že ich tam neposláte, ale vlastne tým, ktorí by tam teoreticky mohli ísť, tým, ktorí bývajú v tom severnom okraji, tým vybudujete tých 250 parkovacích miest. To znamená, k testu už vlastne nebude mať ani kto iný, nebude dôvod, budú mať svoje parkovacie miesta, ale celý ten zvyšok posláte k Barinám. Je to v podstate úplne nepochopiteľné a veľmi tak nelogické. A ja to osobne chápem tak, že iba hľadáte nejaké dôvody, prečo tie Bariny nejako preferovať a dovolím si to vyjadriť tak, že vlastne obyvatelia spodnej polovice, možno aj potrední Sídliska, sú akými si rukojemníkmi v tom boji o Bariny. Pretože tam naozaj nepribudne ani 10 miest do roku 2020, pričom už len podľa štúdie, ktorá by sa viedla, nebolo to dodržať, určite možné je. A to teda mám zhrnúť. Takže tých 266 miest na Barinách nemôžeme už dať ako odpoveď. A tých 250 na Sídlisku je veľký problém, pretože je to proste nerovnomerný rozvoj a sú veľmi nehodne vyčíslené. Chcem mu teda povedať, že takto navrhované vybavenie petície nie je pre mňa aj pre občanov, ktorí podpísali a možno ani hovoriť neakceptovateľné. Chcem vám teda požiadať, aby ste tento návrh na vybavenie petície ešte raz prehodnotili a naše také riešenie, ktoré bude priateľné pre Sídlisko ako celok. Ďakujem. Pán inžinier, prvá, ktoré budete? Hej, ešte aj na môj čas. Skončil som. Dobre, ďakujem. Pán poslanec, nech sa páči. Nie, ďakujem. Ešte niekto do diskusie na verci? Pán poslanec, nebo tým druženka, lebo som aj som nevedela, čo má. Jedna možnosť? Ja chcem podotknúť k tomu, čo pán Brváš povedal. Mesto môže poprvé budovať parkovacie miesta jedine na pozemku, ktoré má vykúpené. Ak má vykúpené, my ako poslanci sme samozrejme dávali návrhy zaradenia do rozpočtov. Ak nám niekto nechce predať pozemky, alebo čo som už spomínala, predchádzajúcich bodov jednoducho navyšuje cenu, mesto predsa nemôže byť rukojemníkom. A prečo by parkovacie miesta, ktoré sú na Barinách, ktoré sú na mestských pozemkoch, nemohli byť parkovacími miestami? Veď to je kvantum parkovacích miest a nie je to ani ďaleko. To každý chce parkovať pred vlastným domom. Ak si si, pán Brváš, pozerali naše zápisnice, vy dokonca aj čiže citujete, aj pomaly aj čas, kedy to povieme, napíšeme, tak si všímate, že poslanci hľadajú aj ďalšie alternatívy. Ale bohužiaľ, zatiaľ nie je vôľa, aby nám tí majiteľia, tie pozemky vykúpili za primeranú cenu. Takže nehovorte tu o tom, že sa nebuduje, budovať sa buduje. Čítali ste aj v návrhu, že sa dokonca jedná s investormi ohľadom parkovacieho domu, nevravím o Barinách. Takže robí sa, áno, ale nikto nemá čarovný prútik, aby z dňa na deň sa postavilo 600 parkovacích miest. Ďakujem, ešte niektoré diskusie. Pán poslanec Šufiarsky. Ja chcem dodať, že nášmu Sídlisku naozaj, čo sa skáva opakujem, môže len veľkokapacitný parkovací dom, možno dva. A následná regulácia. Tá regulácia musí prísť, aby sa ten parkovací dom aj zaplnil, pretože to nie ide. Takže v tej južnej časti práve plánujeme parkovací dom jeden v Kocke a potom aj na Barinách. Následne sa bude robiť rekonštrukcia Pražskej, ktorá sa bude robiť súčasne potom s parkovacím domom. Takže
aj tá južná časť bude mať parkovacích miest dosť. To, že teraz sa severná robí, tak je to zapričené tým, že tam sa to mnohokrátne vysporiadalo a tešme sa z toho, že tam budeme mať tie parkovacie miesta. Sme radi a nebojujeme to, že sever proti juhu a podobne. Už som počúval, že tam poslanci si to stávajú pre seba, ale viete, práve najviac poslancov býva v južnej časti, takmer všetci. Takže není to, ako sa hovorí, že je to podľa toho, tí, ktorí sa aj zmenia. To nie. Ďakujem. Poslanca Šupliarského. Skutočne, keď niekto sleduje diskusiu na našej stránke poslanci Zvolen Západ, tak mnoho teda diskutujúcich súhlasí s regulovaným parkovaním, pretože mnohí obyvateľia majú len jedno auto a regulovaným parkovaním, zavedení teda regulovaného parkovania, mnohí budú mať oveľa vyššiu šancu zaparkovať, ako majú doteraz, pretože mnohí obyvateľia majú dve, tri a viacero aut. Je tam kopec aut služobných. Som sa minule, keď sme mali dnes sídliska, kde sa boli prejsť, tak cez 200 aut sme napočítali takých dodávkových, ktoré by tam fakticky nemali čo robiť. Takže naozaj plne podporujem pána Šupliarského a všetci poslanci za Západ sme za, aby sa postavili parkovací dom a zaviedol sa regulované parkovanie. Za 16 poslancov proti nebol nikto, nezdržal sa nikto, uznesenie.